Dobrý deň. Dá sa to niekde dobre nájsť? Nie. Lebo tu iba jedlo nenájdete. Tu vám kuchári hody vystroja, lakoty od výmyslu sveta a blaho na zemi zakúsite s tými najonakvejšími chuťovými zážitkami. Fajná poživeň vám zmysly rozihrá a keď sa omamný mok v pohári zaiskrí, nohy samé do tanca skočia. Od tých, čo milujú Tatry, pre tých, čo milujú Tatry. Objavte aj vy znamenité jedlo a dobrú zábavu v Tatrách. GoTatry.sk